Takže dobré ráno všetkým a vitajte pri poslednom pracovnom dni. Pustíme sa do otázok. Začneme jednoduchšou. Mohol by si vysvetliť nezrovnalosť v biblickom texte z Genesis 2.17. Ak budete jesť ovocie z toho stromu, zomriete v ten deň. Ako vieme, Adam s Evou v ten deň nezomreli, ako im to správne povedal aj had. Samozrejme vieme, že neskôr zomreli, ale ideme o tú biblickú nepresnosť, že to nebolo v ten deň, keď jedli zo zakázaného stromu. Takže riešenie je v tomto prípade jednoduché. Ako viete, Biblia nebola napísaná pre Slovákov, ani pre Čechov, ani pre Nemcov, ale bola napísaná v jazyku hebrejskom a v jazyku hebrejskom hovorí smrťou zomrieš. Áno. A to je spôsob, akým v hebrejčine vyjadríte istotu deja. Určite zomrieš. Zomieraním zomreš. Áno, by sme asi preložili. Keď Vierka pracovala na Newbold v tej kancelárii, čo prijíma študentov a pracuje sa s ich dokumentáciou, tak mala kolegyňu z Indonézie a tá, keď chcela niečo zdôrazniť, tak vždycky sa to povedalo dvakrát. To znamená, ak nejaké jedlo je pálivé, tak sa povie hot a povedala, no na to pozor, to je hot. No, takže to je veľmi pálivé. Tak tým sa, v niektorých jazykoch sa to robí tak. V hebrejčine je napísané zomieraním zomrieš, alebo smrťou zomrieš. A tým sa chce vyjadriť istota deja, že sa to tak stane. Genesis 2.17 nerieši, aká je to smrť, kedy sa to stane. A samozrejme, Adam zomrel 930 rokov pozdejšie, ale niečo sa stalo už ten deň, čiže už začína duchovne zomierať. A ako apoštol Pavel hovorí, sme mŕtvi v prestúpeniach a v hriechoch. To znamená, už nemôžeme my sami urobiť niečo preto, aby sme sa k Bohu vrátili. Ten prvý krok musí urobiť Pán Boh. Ďalšia otázka. Spomínal si, že Ježiš zomrel na kríži druhou smrťou, lebo cítil opustenie, oddelenie od Otca. Keďže bol aj človekom, neumrel súčasne aj prvou smrťou, ktorou umierajú normálne ľudia? Samozrejme, nemôžete umrieť len druhou smrťou. Čiže prvá smrť je, že sa vám zastaví srdce, alebo životne dôležité orgány nefungujú, takže samozrejme. Preto sa musel stať človekom, lebo Boh zomrieť nemôže. Na to musíte mať životne dôležité orgány a keď tie vypovedajú funkciu, zomierate prvou smrťou. Takže Ježiš zomrel zároveň prvou aj druhou smrťou. Samozrejme. Ide o to, že väčšina ľudí nad tým nerozmýšľa. Hej. A ako sme si povedali, Rimanom 6.23 hovorí, že odplata alebo mzda hriechu je smrť. Je dôležité si uvedomiť, že ak to vnímate ako trest za hriech, no tak trest je niečo umelé, čo je treba dodať do systému. Ak idete po dedine 70-kou, no tak nič sa nedieje, v pohode to zvládnete, ale ak tam stojí policajt, tak do systému dodá pokutu, pretože v Európskej únii platí, že musíte ísť v obci 50-kou. Áno? A pretože existujú tieto svojvoľné zákony, ktoré niekto musí vynúcovať ich plnenie, ľudia prenášajú na sféru náboženskú a teda z Pána Boha sa stáva vesmírny policajt, ktorý potrebuje pokutovať a potrebuje vynúcovať plnenie zákonov. Ale to tak nie je. Ak vyskočíte z 9. poschodia, z balkóna, no Pán Boh nepovie, čo si to dovolil, musíme sa postarať, aby ho niekto potrestal. Nie. Až vaša hlava narazí na betón, už ste sa potrestali sami. Proste takto to funguje. No, to vždycky bude padať k zemi. To je prírodný zákon, takto to funguje. Či tomu veríte, alebo neveríte, či kazateľ o tom, alebo rodičia vedia, alebo nevedia, to je jedno, ono to funguje. Takže 10 Božích prikázaní sú prírodný zákon. Tak to funguje, či sa vám to páči, alebo nie, či tomu veríte, alebo neveríte. No a niekedy padne ešte aj hlbšie. Keď umrú ľudia a sú napríklad storočia mŕtvi, nie sú tiež oddelení od Boha? Ďakujem.
Biblia hovorí, že spia, ale to nie je normálny spánok, lebo mŕtvi nič nevedia a necítia. Teda ako je to v prípade úmrtia s oddelením od nášho Otca? Áno, keď Biblia používa spánok, používa metaforu. K čomu prirovnať veci? No musíme ich prirovnať k niečomu, čo poznáme z každodenného života. Keď som bol na bohosloveckej fakulte, brat Šustek mi hovoril, Daniel, uč sa angličtinu, budeme sa ťa snažiť poslať na Newbold College. To znamená, tým, že seminár v tej dobe bol zavretý, viete, že po príchode okupačných vojsk nastala normalizácia, v rámci normalizácie režim uťahoval šroubiky a výsledkom bolo, že v 72. roku seminár v Prahe sa uzavrel, takže ja, keď som prežil svoje povolanie do kazateľskej služby, bratia zo Združenia Únia rozhodli, že pôjdem na Evanjelickú bohosloveckú fakultu. No a samozrejme, ten narratív, čo sa týka úradov, bol, no tak on má byť adventistickým kazateľom a všetko, čo má, je luteránske vzdelanie. Nemohli by ste ho poslať na adventistickú školu. A pretože predstavitelia štátu v 75. v Helsinkách na záverečnom akte podpísali, že budú rešpektovať náboženskú slobodu a mali politiku medzi cirkvami rozdeľuj a panuj, tak moji luteránsky kolegovia sa dostali tak do Halle alebo do Lipska na štúdium teológie po skončení, ale baptistom dovolili do Ryšlikonu, kde bol vtedy baptistický seminár, áno, a nám adventistom z času na čas, raz za 10 rokov, áno, dovolili, že som sa dostal na Newbold. A brat Šustek mi hovoril, uč sa angličtinu, pošleme ťa na Newbold. Tak som sa prihlásil na jazykovú večernú školu v Bratislave na Dunajskej ulici. A prečo to hovorím? Hovorím to preto, že človek bol na fakulte, na vysokej škole celý deň, prednášky, učil sa, takže zaberák a 17:30 som potreboval byť na 3-hodinovú, 6 hodín do týždňa angličtiny, takže 3 hodiny v pondelok, potreboval som tam byť a to pustili pásku, L.G. Alexander, First Things First, to bol kurz, pustili pásku a vy ste do toho museli reagovať, áno, čiže rodilý mluvčí povedal nejakú vetu a vy ste z nej museli urobiť otázku, proste reagovať. A tam tá páska išla, proste tam nemáte čas rozmýšľať a to. No a ja samozrejme som bol unavený po celom dni štúdia a práce, tak viete, čo som robil? Že o 5:00 som si lahol spať, nastavil som budík na 5:45, pretože 15 minút spánku mi stačilo na to, aby myseľ bola svieža. Ja som nebol unavený, pretože som pracoval celý deň fyzicky, ja som bol unavený psychicky, pretože koliečka sa pretáčali. Ja keď som sa zobudil po 15 minútach na ten budík, ja by som vám odprisahal, že som spal 3, 6, 8 hodín. Nemal som predstavu, koľko som spal. A to je tá metafora, ktorú Biblia používa, že mŕtvi nevedia ničoho, ako hovorí kazateľ. Že to je tá analógia, že mŕtvi nemajú povedomie o tom, čo sa deje okolo nich, tak ako spiaci človek nemá povedomie o tom, čo sa deje okolo a ako dlho spal. No a samozrejme do toho teraz nevkladajte vy, ktorí spíte ako myš na vreci a počujete každé šuchnutie a matka, ktorá počuje dieťa, pretože je naladená a sa zobudí a tak ďalej. Ale je to metafora. Ako je to s oddelením od nášho Otca? Ježiš hovorí Saduceom, ak Boh sa nazýva Boh Abraháma, Izáka a Jakoba a Izáka, tak to znamená, že pre neho sú ako keby boli živí. To znamená, oni ešte jedného dňa žiť budú. Čiže samozrejme, z hľadiska Boha, tí ľudia sú mŕtvi, ale majú ešte budúcnosť. Nezhynula ich nádej a teda bude vzkriesenie. Ale zase nepleťme si pojmy a dojmy, pretože ak hovoríme o druhej smrti, ide o odlúčenie od Boha a to je to, čo prežijú bezbožní alebo tí, ktorí nie sú spasení na konci 1000-ročného kráľovstva. Keď doteraz jediný, kto zomrel druhou smrťou, je Ježiš Kristus. Nikto iný doteraz druhou smrťou nezomrel. A tá druhá smrť je odlúčenie od Boha. Prečo si včera nepoužil verš s Židom 11.4? Vierou doniesol Abraham Bohu väčšiu obeť než Kain. Jednoduchá odpoveď, lebo ho použijem dnes. Spomínate si, na Kainov príbeh máme 2 otázky, takže dnes áno,
tým budeme končiť, že to, čo Ježiš vykonal, tá jeho krv hovorí mocnejším hlasom alebo volá silnejšie, takže dnes je to v poznámkach. Ako postupovať odpoveďou na otázku, kto ti to povedal, je Daniel Duda. Neberte ho tak vážne. Neberte ho tak vážne. Lukáš hovorí v skutkoch, že veriaci v Bereji boli šlachetnejší ako tí v Tesalonike. A prečo? Pretože nebrali až tak vážne, že to povedal svätý Pavel apoštol, ale že si chceli veci overiť. Takže neverte niekomu len preto, že to hovorí slovom autority. Neverte niekomu, pretože to hovorí určitý úrad. Neverte niekomu, že to hovorí niekto s doktorátom. Ešte ste nevideli hlupáka s doktorátom? Takže neberte tak vážne, čo Daniel Duda hovorí. Ako som hovorieval študentom, tí, ktorých som učil, to poznajú, polovica z toho, čo vám hovorím, nie je pravda. A ak sa stretneme za 10 rokov a poviete, Daniel, ja všetkému verím presne tak, ako si nám to vtedy na biblickom týždni povedal, tak ja vám poviem, to je škoda, pretože ja už polovicu z toho neverím. No, jediný problém je, že nikto nevie, ktorá polovica je tá heretická. Obeť, ktorú priniesli obaja bratia, mala byť obeť za hriech. Ak áno, nesúvisela obeť, ktorú mali priniesť bratia s prvou smrťou vo vesmíre, z ktorej mali Adam s Evou šaty? Ak áno, tak preto nebola potom obeť vtedajšieho Landwirtschaftliche Production prijatá. Akože vkladáte do toho textu to, čo tam nie je. To znamená vynikajúce grécke otázky. Ak ste počúvali biblický príbeh 1, tak tam sme si povedali, existujú dva typy otázok. Existuje tzv. Hebrejské myslenie, ktoré sa pýta pourquoi. K čomu? Za akým cieľom? Prečo? Ano? Takže Biblia vám povie, za akým cieľom sa Ježiš narodil. Kvôli čomu? Matúš 1.21, aby zachránil svoj ľud od ich hriechov. Ale nepovie vám, ako, čo je grécka otázka. A ako to sa to stalo, že z panny sa narodil človek? No, vy a ja vieme, že nové dieťa, že každé dieťa získava nový život, získava 23 chromozómov od otca a 23 chromozómov od matky. Takže Ježiš mal 23 chromozómov od Márie, odkiaľ zobral ďalších 23 chromozómov? Dobrá otázočka, problém je, že žiadny inšpirovaný písateľ o 23 chromozómoch nevedel, tak si takúto otázku nekládol. A preto vám nepovie Biblia, ako si v kuchyni namíchať narodenie z panny. Ale povie vám, k čomu sa narodil. Kedykoľvek som učil na Newbold magisterskom programe kristológiu, môžete si byť istí, že niekto zdvihne ruku a spýta sa, a čo sa stalo s božskou prirodzenosťou Ježiša Krista, keď zomrel na kríži? Ešte, síce nestihol som, akurát Danko mi teraz podal čítať, možno tu ešte je. Ešte čakám, nezabudnite, dneska by sme mali stihnúť sex sobotu. Ešte tá otázka nepadla. Ale dobre. A 144 000. Takže vždycky sa niekto spýtal, čo sa stalo s božskou prirodzenosťou. Vynikajúca grécka otázka. Problém je, že nám žiadny biblický písateľ, ktorý rozmýšľajú semicky, na to nedá odpoveď. Takže obeť, ktorú priniesli obaja bratia, mala byť obeť za hriech. A odkiaľ to viete? V Levitiku máte x rôznych typov obetí a text nič nehovorí o tom, ktorý typ obete to mal byť. A ako si povieme za pár minút, keď sa pustíme do pokračovania príbehu o Kainovi, toto je typický rys hebrejskej literatúry, zvlášte tých príbehov, že určitú informáciu oni vám nedodajú práve preto, aby vy ste nad tým rozmýšľali. O čo tu ide? Čo sa tu deje? Čo mne toto chce asi povedať? Čo je to, nad čím autor chce, aby vy ste sa zamýšľali, aby vy ste si to prezápasili? Pretože
Ak vám to všetko dá ako na lopatke, ako na tanieri, no to už je ako americký film. Hneď viete do 3 minút, kto sú kovboji, kto sú indiáni, kto sú pozitívni hrdinovia, ktorí sú negatívni. No a keď tá prestrelka skončí, už viete, ako to dopadne. No a Biblia je trošku na lepšie inej úrovni, než jednoduchý americký film. Nesúvisela táto obeť s prvou smrťou vesmíre, z ktorej mali Adam s Evou šaty. Zase, vy vkladáte do textu to, že Pán Boh ich zaodial, súvisí s tou obeťou. Čo samozrejme je dobrá myšlienka a už sme si povedali, ak čítate knihu Patriarchovia a proroci a viete z 1. Korinským 14.3, že úlohom proroka je povzbudiť, napomenúť a budovať, no tak povzbudiť, no ten prorok zoberie príbeh z Genesis a povzbudí vás, ak vás trápi tá vaša nahota, ak vás trápi tá vaša hriešnosť, nepereživaj, netráp sa ty nad tým, pretože Pán Boh sa postaral o ten odev. Čiže robí homiletickú aplikáciu pre vás do života o tom, že keď sa Pán Boh na vás pozerá, nevidí vás nahých, nevidí vás holých a pomáha vám, aby aj vy ste videli seba tak, ako vás vidí Pán Boh. Ale tým sa nechce povedať, že to takto bolo. Ano, tým sa chce povedať, tu je aplikácia do tvojho života. Pretože zmyslom ducha prorockého je povzbudiť alebo naplňovať, zmyslom nie je robiť exegézu. Ano. Takže toľko k tomu. Ellen Whiteová niekde uvádza, že Adam a Eva mali svetelný šat, ktorý pádom do hriechu stratili. Ako toto zladiť s biblickým výrokom, že boli nahí a nehambili sa? No, ak ste protestant, tak pôjdete podľa Biblie a nepotrebujete nič zlaďovať. A ak chcete, ako to urobiť, aby aj vlk sa nažral, aj koza bola celá, no tak potom je treba nájsť riešenie, že aj jedno, aj druhé je pravdivé a sa to dá. To je to samé ako s tým, že Ellen Whiteová hovorí, že Eva sa od Adama vzdialila a text hovorí, že a dala mužovi, ktorý bol s ňou. No čo s tým? Ak sa podívate do Matúša 5. kapitole, tak sa hovorí o kázaní na hore, že Ježiš vyšiel na horu. Prečo? No, lebo Ježiš je druhý Mojžiš a Mojžiš po tom, čo prišiel z Egypta, prešiel cez vodu, no, bol v púšti 40 rokov. Ježiš, ktorý prišiel z Egypta, prešiel cez vodu krstu a je v púšti 40 dní, v 4. kapitole, vystúpi na horu, ako Mojžiš vystúpil na horu, kde dostal 10 Božích prikázaní, ktoré odovzdá národu, tak Ježiš vystúpi na horu a má kázanie o hodnotách kráľovstva Božieho, ako to v jeho kráľovstve vyzerá, kto sú blahoslavení a kto nie. Ak sa podívate do Lukáša 6. kapitoly, zistíte, že Ježiš povedal to isté kázanie na rovine. No čo s tým? No jedna z možností je, že Ježiš povedal to isté kázanie dvakrát, problém vyriešený, raz ho povedal na hore, raz ho povedal na rovine. Druhé riešenie je Whiteovské, Ježiš vystúpil na horu a na tej hore bolo rovné miesto a tak má pravdu aj Matúš, aj Lukáš. Ale to je to naše myslenie 19. storočia, že všetko musí súhlasiť, všetko sa musí dať do zákrytu a potom koľkokrát kohút zakiríkal, už vám nedá spať, pretože v Biblii nemôže byť omyl a musíme to nejako zosúladiť. Takže áno, ak mali svetelný šat, ale to asi nie je dôvod, prečo sa nehambili. Nehambili sa, pretože boli v perfektnom, dokonalom vzťahu. Asi vy a ja sme xkrát počuli, že Ellen Whiteová je inšpirovaný komentár, ale ak ste v živote videli komentár, tak viete, že komentár vyzerá trochu inak. Ano, takže Ellen Whiteová je dar proroctva a zmyslom proroctva je ľudí povzbudiť, napomenúť a budovať. A robí to úžasným spôsobom.
My, ktorí sme z toho mali požehnanie, tak veríme, že si ju Pán Boh použil ako pravého proroka. Ale nezabudnite, že ste protestanti a teda sola scriptura. Základom toho, čo veríme, je Biblia a všetky prídavné informácie sú preto, aby vám ten obraz domalovali, dokreslili, ale aby vás povzbudili, že berte tú Bibliu vážne, čítajte ju a posúvajte sa ďalej. Za 60 rokov svojej služby Ellen Whiteová sa neskutočne posunula. No a ak by nezomrela v júli 1915, ale žila ďalších 60 rokov, alebo ďalších 100 rokov, no tak evidentne by sa posunula ešte ďalej. A preto tá snaha zmraziť adventizmus na úrovni júla 1915 asi neobstojí. Pretože keď ona sa posúvala za svojho života, v zrýchľujúcej dobe predpokladáme, že by sa posúvala ešte viacej. Ale tak ako prvotná cirkev sa musí naučiť žiť bez toho, že by mali apoštolov, ktorí sú ohnívko, ktoré ich spája s Ježišom Kristom. A Ján musí pridať jednu kapitolu do svojho evanjelia, pretože ľudia merajú tep starému učeníkovi a zistia, že už mu vynecháva a že asi nám dlho už nevydrží. A potom si hovoria, no a ako to bude s tým zasľúbením, že Ján vydrží až do druhého príchodu? Pretože ľudia zobrali nejednoznačný výrok Ježiša Krista, dali tomu jednoznačný výklad, no a potom prichádza kríza viery. Nie ste radi, že v dnešnej dobe sa toto už vôbec nestáva, že by ľudia zobrali nejednoznačný výrok písma alebo Ellen Whiteovej a dali tomu jednoznačný puncovaný výklad, že všetko je jasné a inak to byť nemôže, no tak Ján musí dodať celú kapitolu. Ono vlastne Ježiš to tak nepovedal, ono to bolo o niečom inom. Takže nebojte sa, aj keď Ján zomrie, ešte druhý príchod tým nie je ohrozený. Ježišové slová sa splnia, len musíte trochu prehodnotiť ten svoj operačný systém, upgradeovať z MS-DOS 4.1 na Windows 3.1 a pokračovať a žiť ďalej šťastne v Pánovi, než príde nový upgrade. Včera si spomínal 12-bodový program a to, že ak nás niečo privádza bližšie k Pánu Bohu, tak je to užitočné. Ale čo vlastne znamená bližšie k Pánu Bohu? Veď aj farizei si mysleli, že sú k Bohu blízko, hľadali cesty, ako byť ešte bližšie a aj opačne. Keď budem chápavý a neodsudzujúci napríklad LGBT plus ľudí, tiež môžem žiť v predstave, že som blízko k Pánu Bohu. No tak chápavý a neodsudzujúci musíte byť v každom prípade, pretože Pán Boh hriešnikov neodsudzuje, takže ak máte pocit, že vy musíte byť nechápaví a odsudzujúci, tak už ste mimo, vedľa jak tá jedla. Ako sa v tom vyznať? Existuje nejaké znamenie blízkosti k Pánu Bohu? Alebo je to o neustálom hľadaní? No vidíte, už ste si aj odpovedali. Je to o neustálom hľadaní. Je to o neustálom hľadaní a popočúvajte biblický príbeh o spiritualite. Áno. A inak, ako sme si povedali v niektorej prednáške, bola to myslím 2, hej, kto ti to povedal, kto ti to nabulikal. Každá propaganda je založená na tom, že my vlastne ani nevieme. Ten svet je taký zložitý, že my vlastne ani nič nevieme. No takže áno, veľa toho nevieme, alebo povedzme si takto, to, čo nevieme, je väčšie ako to, čo vieme a preto musíme byť pokorní a skromní a vždycky sa učiť a vždycky sa posúvať, ale zase povedať, že nič nevieme, no to tiež nie je pravda. Preto potrebujete to spoločenstvo. Inak tá otázka nepredpokladá, že aha, vy môžete posvietiť na cestu mne a možno ja môžem posvietiť na cestu vám.